Urbín, smer Žiar nad Hronom, Žarnovica, Nová Baňa, Kozárovce, Levice, Podhájska, Šurany, Šeľa, Galanta, Bratislava Vinohrady a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 15 hodín 5 minúty, stojí pri nástupišti 1, podaj 12. Za Rušňom je radený vozeň druhej triedy, vozeň prvej triedy, oddiel pretestujúci s obmedzenou schopnosťou pohybu. Kolesa, to si rýchlejšie. No nevadí. Vidíš, a teraz budem aj vlastne aj zvolený ako hrad. Jestli moc priblížil, tak jasné, je tam to približovanie všeličo robí, ale nevadí. Vidíme, hej. Dobre. Tam ide interlokom, teda stopni to. Stopni, lebo to si spraví zlý záber. Vidíš? No. Rýchlik 834, Urbín, smer Žiar nad Hronom, Žarnovica, Nová Baňa, Kozárovce, Levice, Podhájska, Šurany, Šeľa, Galanta, Bratislava Vinohrady a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 15 hodín 2 minúty, stojí pri nástupišti 1, koľaj 12. Za Rušňom je radený vozeň druhej triedy, vozeň prvej triedy s oddielom pre cestujúcich s obmedzenou schopnosťou pohybu číslo 372, vozeň druhej triedy pre cestujúcich s deťmi so zdvíhacou plošinou na prepravu imobilných